Predstavujeme vám trojizbový byt na predaj v Nitre, nachádzajúci sa v novostavbe bytového komplexu Zelené dvory. Byt sa nachádza na 4. poschodí z 5. Dispozičné riešenie je nasledovné. Samostatný vstup má spálňa s pekným výhľadom na okolie, veľmi príjemné prostredie. Odtiaľ sa dostávame do obývacej časti. Priestranná obývačka, moderne prepojená s kuchyňou, miestom na kuchynskú linku. Stadiaľ to je zároveň východ na priestranný balkón. Nádherné miesto, príjemná lokalita. Pred domom je miesto na zaparkovanie osobného auta. Odtiaľto sa dostávame do detskej izby. Svetlá, orientovaná na juh, príjemné. Chodba je takisto priestranná s možnosťou vybudovania stavanej skrine. Kúpeľňa je vybavená sanitou s predprípravou pre práčku. WC je samostatné. Na chodbe aj v spálni sa nachádza klimatizačná jednotka. Byt je skolaudovaný, bez ťarchy, kúpov voľný. Pokiaľ vás táto ponuka oslovila, ozvite sa. Reality Avas.